Dobrý deň. Ja som zistil pri včerajšom videu, že keď takto ráno nahrávam videa, tak ešte počuť ako na poli spím. Normálne si predstav, že som si v noci si hovorím, čo tá Šima, čo som mu ráno komentoval a nahral, a keď som si pustil, čo som vlastne rozprával, tak som zistil, že normálne bolo počuť, aký som pol rozospatý ešte. Predpokladám, že teraz to bude počuť úplne rovnako. Ja to zase tak nevnímam, ale... asi to tak bude. No, každopádne. Chlapci z Atomu mi poslali, akože replay, teda chlapci, no. Tuto ujo Achilles, pre istotu zasa. Pretože on nemá čo robiť, len robiť damage rekordy. To je proste hovado. Chápeš? Očakával som tento replay skôr od Ruslana, so Satsumou a jeho programom. Lenže Ruslan je bot, ktorý už lode pomaly nezapne. Teda zapne len aby troll ľudí s tými novými dedečkami italianskými na teste, ale... to sa zase uverejňovať nedá. No, fakt, ako očakávať, ako náhle pridáš super battleshipy do hry, že niečo sa z toho proste vykluje. A čo sa z toho vykluje takáto hra, tak to bolo úplne evidentné. Takže veľmi sa na to teším, pretože... toto by malo byť viac ako len dobre. No a normálne som ostal v pomíkove a v šoku, keď som zistil, že on ti to nehral sám. Oni vlastne, oni boli traja v divízii, kámo, tak to normálne. Čo potom spravili ho somre s Hindiasom, neviem. To som si nestihol všimnúť. Ale toto bude hodne zaujímavé. Mali sme prvýho vystrojiť do Hanovru. Prvý ho trafil na prdol, takže ho vlastne misol. Pri druhom výstrele sa Hanover už vytočil preč, takže mis číslo 2. Na tretí výstrel není vidno, aby sa nám nabila super presnosť. Počkaj, Moskva ide. No. No, to neviem, či toto Mosku. No keď ju to trafí, kámo, tak to bude dobré. A ona si zastavila do toho. No, kámo, tak to áno. Tak v tomto prípade, akože... Moskva well played, chudák, no, ty kokos, tak to je ako hodne. Hodne príjemné, 42 000, ojojojojoj. OK, tak tomu vynahradilo tie dva netrafené do pana Hanovra, fúha. Tak to začíname veľce pekne, nabitá super presnosť rovno na šupu. Jakože po treťom výstrele, pre istotu, no aby sme sa nehambili. Je tam Moskva, Neapol, Hanover, Ruprecht na tejto strane. Somerz na polke HPček náš. Tak toto si kúkneme, čo bude dál, lebo nič není vidno. Domáca lietadlovka lieta na ľavú stranu, takže... na ľavej strane dvakrát stíhače, tak tam je to kompletne obstavené. Tu máme torpedy, jak natorpedovaných z tejto strany. Nemáci mali Šimu? Mali Šimu, tak vieme, kde je Šima tým pádom. 12 000, to bolo... boh vieš čo, he? Pardon. Ja som tie psi okúpal a furt sa vykusuje, je to normálne? No, torpédka idú, úplne evidentne. Ja by som to použil asi lietadlo na tom mozku, aké tá mozka vyzerá, že tak... čeli ako divne, ale... už bych to tam asi lietadloval. A, dobre. Na Moskvu stačilo aj toto, hezky. Tak Moskvu sme si doklepli. To, čo sme si načali, sme si aj dorobili. To je pekné, to je väčšinou je to fajn. A tam bude vzadu Hanover. Už tam vidno, jak tam letelo. No čo ten Ruprecht chce? Ojojoj. Mám taký dojem, že toto bude hodne boleť. Kámo, tu keby bol super presný výstrel, to by bola iná bomba. Ale stačilo aj toto, fuj, to je nechutné, že? Ja sa musím normálne teraz neviem, či si nakoľko mutne mikrák, lebo sa potrebujem vysmrkať normálne mi sopel teče.
No, to som späť. Tieto nemecké bitevky, nové kávo. Juj, oni sú do boku mekulinké a to bude kill. Niu, cvak. No jo. Pekne, ne? Máme za sebou 5,5 minúty. Máme 121 tisíc a 2 kily. A už teraz sme v podstate priemerný výsledok na desiatkovú bitevku. Úplne ideálne. A takto, takto nám ten somers pošol. OK. Šima ho naháňala, bol tam Neapol. Je to vidno. Toto bol zasa ten výstrel, kedy ten Wargaming to zasa raz pošefoval. Opečka z VGčka vysvetlila, že teda síce Neapol cúva, my sme od neho 11 km bez tých 100 metrov a v podstate sme Neapol vlastne netrafili. To je, ako to sú niekedy tie srandy, ktoré chceš. No trošku nechápem všetkým tým štyrom loďam napravo dole na tej minimape, ako je to tam vidno. Neviem, kam tam uteká zrovna Stalingrad zál, ty vole, to ako... Voči čomu tam utekajú, však tam je Neapol so Šimou. Je ich tam... Pardon, ale akože Stalingrad... Pustí radar. A už im to píše do četu, to som sa aj nevšimol, už im to tam napísal. Stalingrad tam normálne kamo pustí radar, postaví sa tam na čem a gama pokoj, no. Toto bol super presný výstrel na Friedricha. No tak poď. 62. 26, hodne dobre. 150 tisíc doma. Shima nám naháňa normálne Satsumu, pretože ako neužitočné lode napravo dole. Ako sorry, ale to čo je. Kam utekajú do kraju mapy? Jako, čo to vôbec? Jako má byť? Ale dobre. V podstate tým, že oni utekajú do kraju mapy, tak tým pádom nikto mu neberá aspoň ten damage, takže má free farbu. Akože v úvodzovkách môže si podstať mapy strieľať. Zasa škoda, že na tom Musashi nemáme super presný výstrel. Toto bola škoda, že sme ho minuli na Ruprechta, ale zase kto to mal vedieť, teda na Friedricha. Ale zase kto to mal vedieť v tej chvíli, že? Že ono sa nám tam objaví a zbačí niečo veľa krajšie. No. Tu už sa len bavíme o RNG v podstate pri týchto výstreloch, pokiaľ snajpíš. Na 20 km, to už je fakt len o tom, že čo ti tá opička vyráta, napríklad. Jakože, trafil si jeden, v preklade hovno. To je ale bohužiaľ, no to je ako... On ide cúvať do toho kámo Salem, ktorý je penetrovateľný týmito ďalami úplne všetko, odčadeľno, poď. Salem sa nám dotočí, to bude pekné. To cítiš normálne, to vidíš proste, ak tá loď sa točí, vidíš, ak je namierené, že... Čo hovorím? No proste, skúsený strelec to má v oku. My sme tu boli torpení jak blázni, no. No to by to chcelo akože vydržať ešte chvíľočku v tejto pozícii a počkať si na ten super presný výstrel, to by bolo super. Teraz toto do tej Musashi by mohlo niečo, tak vraj nie, ale... Tak dvakrát do Musashi úplne na hovno. Ale teraz budeme mať ten super presný, takže toto by som si konečne pozrel, kámo. 19 km Musashi a dokonca Musashi nám točí normálne krásny uhol. Toto sme mierne nadvihli, takto, neviem či je to dobré, že sme to úplne mierne nadvihli, ale dobre, uvidíme. Každopádne, no poď. Tak, nebolo dobre. To som teda osobne očakával mordu aspoň za 80 popravde. Zasa mierne to nadvihujeme, okej, no teraz to mierilo trošku lepšej. Ale tá Musashi si to doslova pýta, za ňou ten Seus Deto. No, tak konečne aspoň 15. Jako? Ja by som v tomto prípade povedal, že keď neprší aspoň kape, lebo... Jako, bolo by to vhodné. Inak, keď si všímate, tak úplne, akože za 9-10 minút spravených 200 tisíc. Je to v podstate akože Shiki Shima s jedným dielom navyše. Takže má to zase to svoje čaro. Kámo, veľmi divné, že?
Veľmi, veľmi divné, akože 5 výstrelov zo 6, doslova tú loď obstreluje kompletne ľavá, pravá strana. Je to neskutočné, voľačo. No. Ale stále mieríš rovnako, aj napriek tomu, že tomu sa všetko stalo obletáva, dobre. Tak poďme. 6000, pekne. Tie lode, ktoré utekali správa, už sú za ním. Už sú s ním vedľa. Kepe. Všetci piati. Hezky, no. Tak to je krásna pomoc. Počkaj, toto bola trošku panika, že čo teda kam ideme strelať. Toto sme ale namierili. Ó, jaj, Stalingrad, kámo, ten je full HP neškrabnutý, aj tak to je dobrý Stalingrad. No, sovietský Sojus. No poď, to je krásny stred lode. Joj, no. Ale to mohlo, ako tu musím povedať, že toto mohlo byť aj ešte o jednu citadelku navyše by tam by sa hodilo. Pri takomto výstrele, pretože ten Sojus si to doslova že pýtal. Dokonca ide úplne perfektne. Náš Stalingrad proste s týmto zaom, to je vidno, tí chlapci sú z jedného klanu, tak to bude zasa jeden taký ten ultra dobrý klan. Ty kokos, no pekne. Škoda, toto sme netrafili. Jutland v kepe, Shima v kepe, vzadu je stále Hanover, čo Hanover inak normálne lietadielko nepoužiješ, proč? A, Hindia z dole, tak to asi chytil torpeda so Shimi. Inak všetci sú zacpatí tuto u Satsumi, takže ako od týchto chlapcov netreba čakať žiadnu pomoc, kámo, ten Stalingrad s tým zaom, to je normálne, to je čistá katastrofa. Jako to sa normálne, prisahám, keby som normálne nekomentoval akože tú Satsumu a že nejde teraz o Satsumu, teda takto, že nešlo by v tomto videu hlavne o tú Satsumu, tak by ich normálne tomu Stalingradu zo zaom, kámo, také komentáre tu teraz dával, že to, no príšerné volá, čo príšerné, fakt. Aby dva desiatkové krížniky, jeden tu totálne OP a druhý akože a druhé zaočo, keby tu Shimu uvidelo, tak ju tam na ranu sprasí spôsobom, že by v živote už nehral dedečko ten týpek. Oni sú ešte spolu v jednom klane, kámo, a utekajú pred jedným dedečkom a Hanovrom, ktoré by to zao upálilo jak prasa na ražni. A oni utekajú proste a do toho Friedrich, ktorý má hydro, ktorý keby sa len postavil bližšie k prvej skale, a zapol tam tých 6 km hydra, tak tá Shima je v ryti, jak jarný sneh. Do toho tam mali stále Hindiasa ešte aj somrli sa, kámo, to je moc to dobroste. Medzi tým Hindias osamrli som zomreli, takže títo neužitoční kokoti ostali žiť, no to je neuveriteľné, fakt. No. Nám tu lietadlovka ide teraz predvádzať kung fu, ako sa vycúvava okolo ostrova, lebo tak ako... Palan s lietadlovkou došiel. Tak. A my sme lietadlovke práve pomohli. Asi sme nechceli, no zao, máš tam dedečko, aspoň raz vystrel normálne, aha, tak ne, no. Ty si nevidel, dobre, beriem. Ty si nemal spoce. Neapol dole, toho zabil Richtofen. Áno, Richtofen, Richtofen ďalej cúva, takže je to v pohode. My sme si na ňu hážali. Jako, práve sme mu narazili na zadok lode a práve sme mu do nej natrubili, takže... Jak, toto je presne vysvetľuje slovné spojenie, môžeš mi natrubiť do zadku? Tak toto, tak presne, tak toto vyzerá. Keď niekto povie, môžeš mi natrubiť do ryti, tak len. Čumákom sa mu narveš do zadku a zatrubíš. No krásne, kámo. Zao, Aso Delta Yamato, chlapče, normálne si ťa pôjdem pozrieť po tomto replay, ty musíš byť normálne extra, to musíš byť extra. Máme tu Shimu, Richtofen nejde hľadať Shimu, aby ju zabil, ale tento Friedrich, kámo, my sme tu boli bičnutí do lietadlovej lode a ten Friedrich je celý čas za nami, normálne nás tu, jak sa volí po česky, stínuje, kámo, to je neuveriteľné. Čo ten Friedrich kokot robí? Joj, a medzi tým som si aj nevšimol, on nám zomrel ten Stalingrad. Páne Bože. Čo to bolo za chlapcov? Ukáž to? Polvere 3 a Aso Delta. No tak tých si kúknem. Toto, no, tak Frido akože si povedal, že on nechce sa hrať. Jutland ďalší, Smoke.
My to tu vytačame na Musashi, super presnosť, tak poď. Toto sme akože namerili, ale úplne že na hovno. A hra nám vyrátala 30 litrov, ďakujem pekne. Tak toto bolo veľké šťastie teda pri tej otočke, ale však budeš, dobre. Nebudeme sa hádať, pri tomto týme je to úplne, úplne super. Fridy ide konečne dopredu, neskutočná. Veď sa deje, ale Fridy už nemá HPčka. Tak, my to nemierime na čiaru ponoru, ale hore na dela. OK. OK, tak máme štvrtý kill a 312 tisíc. Jako normálne by som vyskal a ujúkal, že aký neskutočný výsledok 312, ale jako tento replay není kvôli tomu, že je to 312, tento replay je to kvôli tomu, že to je oveľa viac. K tomu sa ešte dopracujeme, kamo. To je Jutland, ktorého nevidíme. Ale s troškou šťastia ten Jutland bol tak nejak od nás, že by sa mohol spotnúť aj normálne. Jo, je tam. Dobre, máme Krakena, máme Yamamoto. Kraken a Yamamoto, takže Yamamoto na Satsume, to je to, čo som rozprával na streame. Že to bych si kurva kukol. Ježiši Kriste. No. Vidíte ľudia dole ten reload? Videlo niekto teraz v tejto chvíli to reloadové číslo? Pozrite si to ešte raz, keď vystrelí. Inak 342, poď sa na to, keď vystrelí, koľko mu dole napíše sekúnd. 15 sekúnd reloadu. Na 510 mm kanónoch, kámo, to je... Fúha, fúha. 348. No, už by som tam jebal super presnosť, to asi bude sice prehra s najväčšou pravdepodobnosťou, pretože 900 oných bodov majú animáci. Super presnosť bola 370, ale heňak zarovnaných. Rovných 370 tisíc 000, to je neuveriteľné. Hanover nám otočí broadside, pretože Hanover chce ísť na sekundárky. My zasa nemeríme na čiaru ponoru? Prečo? Zas mu to dávame trošku vyššie. Ježiši Kriste, neskutočných. To bolo 40 tisíc pre Boha, to bolo neuveriteľné. Máme 400 tisíc damage. Ešte jeden stihneme. A ešte vypnutý na citadelu. Chlapci a devčatá. Toto keď mi došlo, jak replay, a videl som tento screenshot, 431 tisíc. 431 tisíc, damage. Poznal som jedného jediného hráča, ktorý dal 400, a to bol Kohi, keď som mnou hral. Vtedy mal lietadlovku, mal Hakuriu, a to som niekde spomínal, možno na streame. A my sme ostávali, tuším, sami... Dvaja a proti neviem či šiestim alebo koľkatím. A to ešte bol RT systém lietadlových lodí, ako mu to fakt išlo. A vtedy sme sa bavili o tom, že chceme to vyhrať alebo si urobiť damage, lebo boli tam fakt bitevky, kde sa to dalo nafarmiť v tej dobe úplne v pohode. A ja mu hovorím, vieš čo, kľudne prehrajme, ale pokiaľ máš možnosť urobiť si damage rekord, naučite, není to každý deň taká hra, že si fakt vieš nastrelať strašnú mordu. Hovorím, skús to. A on fakt nalietal, choďte sa vám kúknuť na profilu Kohimu, aj keď to má skryté, on mal 420 alebo 415 tisíc mal z toho Hakuriu vtedy. Fakt krásne tie bitevky proste tými torpedami, to bolo úplne úžasné, v tejto fungovalo spôsobom, že si to vedel krásne zafladovať, to bolo geniálne. Odtedy som nevidel nikoho od nás, nehovorím o zahraničných hráčoch, ale o ľuďoch v okolí, že by fakt v random bitke dali 400 tisícový damage. Jako 300 tisícové, sem tam sa fakt vidia, aj tie videá väčšinou mi posielate také, že niekomu sa vážne podarí. Ale 430 tisíc, kámo, neskutočné bola čo. Neskutočné. A keby ste sa teraz akože tak zamýšľali, že však ale je to super bitevka, ja vám chcem povedať, tým, že je to super bitevka, ktorá je v náhodnej bitke, tieto damage rekordy sa vám rátajú reálne do profilu. To znamená, Ujo Achelos má reálne napísané v profile aktuálne nový damage record 431 453. Neskutočné. Kámo, tie citadely, jak tam pozapadávali, 2000 bez expo po prehre, to je bohužiaľ. A ja som povedal, že tých chlapcov z osmiček zaobolo druhé. Kámo, práve mi normálne mi odpálilo. No lol, to zaobolo druhé. Tak to som práve, tak koho to zaobolo teda triafalo? Stalin je dole, ale nemá nulu. Fúha.
Tak teraz, pardon, tak to si normálne budem musieť tých chlapcov kúknúť. No toto je každopádne takto. Tuto Hanover 113 000 musáši 91 rúbe, akože to sú strašné dardy. Poslal nám vybavenie, ja mám o to Isoroku, ale on to má v prevedení anime. Čože? Tak. Ty máš 17 bodového kapitána? Aha. Tak to je iná halus. A takto ho máš spraveného. Aha. V podstate na miesto jedného healu. Dobre, alebo na ten heal nemáš. Na ten heal budeš mať keby 21 bodov. Tým pádom ti tam dojde takéto, ja hovorím to oko. Takéto LL, takto sa robia bitevky dolo a z tomu adrenalín, takže to je klasika. On namiesto teda rýchlejšie načítania verejného týmu tam dal akože chránenie modulov. Dobre, však to sa môže, ale ten zbytek je jasný. No okej, okay, ty vole. Takto je s klasickým buildom. No ale každopádne, ako fakt, normálne to video bude musieť dneska uverejniť. Pošlem to Ruslanovi a pošlem mu, že kámo, máš to doháňať normálne. Môže si cez víkend sadnúť, Rúdstres chodí na nočné, môže si potom sadnúť, kámo, a dorábať to. Hm? Tak teraz som normálne idem, ja osobne idem puknúť závisťou. 400 000 damage, ty kokos, neskutočné. Ja normálne, ako strašne ma teraz baví do toho, ale teraz som tak nalákaný z tohto videa, a to ešte pozor, to je, to dneska som dostal takúto sacu mu včera, Šima, čo dala všetkých, zabila vlastne, jedno dedečko zabilo všetky, keď to bol len, keď dala fakt 7 zo 7. Dneska Satsu máš s damageom, ktorý kokos len tak ani neuvidíš. A do toho ma tu ešte čakajú, mám tam niekoľko ďalších replayov, ktoré došli. Také replaye, že ja si hovorím to, ako čo sa deje. Jako tu sú, no normálne, ako zaostávam za metou, budem sa musieť vás snažiť tých ľudia. No dobrož, pánovi Achelosovi normálne veľká vďaka a veľká poklona, pane, pre takýmto výsledkom. To mierenie, neviem, či to zle ukazuje v replayoch alebo čo, ale ako podľa mňa si mieril úplne špatne, malo si to vidieť 80% času, ale... Jaj, tak ale padlo to, tak asi si mieril dobre, len mi to debil neukazuje, ale je to halus. Ale každopádne, akože, wow, závidím, veľmi závidím, tentokrát som fakt akože závislivá svinia. Normálne si musím, ja chcem tiež 400 000 dať za hru. No nič, musím to nejako vymysleť. Super lietadlovky, v teste 400 asi nedajú, ale... Ale akože tej Satsume verím, to je taká tá mrzka, ktorá by to išlo. Dobrož, tak ideme hrať Satsumu. Zatiaľ chlapce, devčatá, majte sa krásne, píšte básne, počujeme sa na streame. Pa.